dnešnej epizóde budete počuť. Ak máte doma prváka, tak ja si myslím, že v prvom rade musíte ho pripraviť na to prostredie. Za mňa vždy, ja to tak aj doma praktizujem s mojimi babami, treba sa podľa mňa s deťmi rozprávať, treba im hovoriť, čo ich čaká, aby sa nebáli, pozbudzovať ich. Deti, už bábätká môžete vy otužovať a otužujete ich tým, že ich nepreobliekavate. Vždy je horšie, keď sa dieťa spotí a skôr vám vtedy nachladne práve ako to, ktoré je menej oblečené. A to, že ruky, nohy studené, to vôbec neplatí. To je zase taký ten mýtus. Taká štúdia bola, no teraz si nepamätám, či 72 alebo 75% ľudí si nevie správne nos vyfúkať. Ja mám taký názor, čo najmenej liekov, kým sa dá, pre bábätka aj pre staršie deti a pomaličky podľa toho, ako treba, pritvrdzujeme. Nemusíme byť všetci hneď prví v rade a mať čo najviac krúžkov a všetko tip-top, neporovnávať ich a dať taký priestor tým deťom a asi sa s nimi rozprávať. Ahojte, vítam vás pri ďalšej epizóde DM podcastu. September je pre deti tak trochu ako malý nový rok. Mení sa režim, pribúdajú povinnosti, prvé výrozy a aj meniace sa emócie. O tom, ako sa dá toto obdobie zvládnuť bez zbytočného stresu, sa dnes budeme rozprávať s detskou lekárkou Monikou Michňovou, ktorú môžete poznať z Instagramu ako detskú doktorku. Monika, vitajte. Ďakujem pekne za pozvanie, dobrý deň. Monika, povedzte nám na úvod niečo o sebe. Mnohí vás poznajú práve z Instagramu ako detskú doktorku, ale kto je Monika Michňová v tej bežnej realite? No v tej bežnej realite to je mama 2 dievčat, 2 a 5 ročná, teda opravujem už od včera 6-ročná a aktuálne teda doktorka, pediatrička s vlastnou ambulanciou rok. Takže už sama za seba. A ako a kedy vznikol profil detská doktorka? Čo je jeho poslaním? Profil detská doktorka vznikol, že úplne náhodne. Tam nebol žiadny plán, to sa ma tak často ľudia pýtajú, že či som si to nejako naplánovala, vymyslela. Vzniklo to počas mojej prvej materskej, keď som teda zostala doma a chcela som sa donútiť si trošku čítať, učiť sa, že možno nevypadnúť z takého toho môjho režimu, pretože ja som bola pred skúškami krátky čas a teda som otehotnela, išla som potom na tú materskú a bála som sa, že pozabúdam veci, tak som si stále čítala a na margo toho, že mňa často niekto oslovoval, kamarátky, známe, že ja neviem, moja malá má teraz teplotu, čo mám robiť, tak som jej napísala, ja neviem, môj malý teraz vracia, prosím ťa, čo je najlepšie, tak som odpísala a keď sa to tak opakovalo, tak ja už som mala také tie akoby formulky a ja som si potom povedala, že prečo si ja nespravím nejaký blog, lebo to som si už chcela inak ja robiť, keď som chodila normálne do práce, ešte som teda nebola tehotná, len ja som to nevedela, ja som mala pocit, že to je strašne náročné mať nejaký blog, niečo na počítači a teda ja nie som tak technicky zdatná, tak som od toho stále upustila a ani nebol nejaký časový priestor. No a na tej materskej tým, že teda sa toto stalo, tak ja som si tak povedala, že musím niečo nájsť, že možno kde tie informácie dám a poviem tým ľuďom len pozri tam. No a mňa potom napadlo, že mne dievčatá na internete spravili nejaký Instagram a to som si tak potom pozrela, lebo vtedy som tak, keď som išla tak možno na ten Facebook, tak som si pozrela, že tam sa dá niečo aj napísať, aj nejaká fotka dať, tak som potom si tam začala písať také tie, že čo robiť, keď je teplota, keď je zvracanie. A keď mi niekto napísal, tak som povedala, vieš čo, tam to je, tak to pozri, ak to máš ten Instagram. Lebo podľa mňa v tom 20. to ešte tak nemalo veľa ľudí. No a zrazu som tam mala, ja neviem, 50 mojich kamarátok, potom tam bolo 100 ľudí a zrazu si pamätám presne, že som kočikovala malú a proste mi kliklo akože správa a som sa pozrela a že oznám Instagram, že máte tam 1000 ľudí a ja že wow, pre pána Beka, že tam je 1000 ľudí, že to čo idem robiť. Takže tak úplne nenápadne. Blíži sa september a veľa rodičov má pocit, že po letnej pôde prichádza stres. Je podľa vás návrat do školy naozaj náročný aj z pohľadu zdravia detí? No, podľa mňa to môžu tak vnímať hlavne tí rodičia, že po tom lete, kde je to také uvoľnené, nie je žiadny režim, tak ja si myslím, že pre rodičov ako takých je náročné dostať dieťa do režimu. Ale za mňa, keď máme režim, ja som taký človek, čo má rád nejaký režim, tak je to dobré, si myslím. A myslím si, že aj tým rodičom to vyhovuje, že keď deti majú nejakú istú rutinu, ktorá proste šlape a vedia, že čo ich čaká. A taktiež podľa mňa aj tie deti, keď už majú nejakú rutinu a vedia, čo ich čaká, je to aj pre ne dobre. Takže v tomto smere si myslím, že ten september je taký zlom, že z takého plážo robenia zrazu nastane niečo, že je
ideme presne podľa nejakého plánu. No a čo sa týka chorôb, tak áno, väčšinou ešte ten prvý, druhý týždeň je taký dobrý, ale potom už proste začína to naše obdobie, že keď už do tej ambulancie prídu ľudia, do tej nemocnice, prvý sopel, kašel, pretože ten kolektív spraví veľa. Ako tam sa to zmení a tie deti proste ochorejú. A čo je to, čo by mali rodičia podniknúť s deťmi a smerom k tej škole ešte pred začiatkom školského roka? Tak ja si myslím, že závisí aj od toho, že či máte doma prváka, alebo teda dieťa, čo ide prvýkrát do kolektívu, či je to škôlkar alebo prvák teda, alebo máte nejakého už tínedžera. Pretože tí už vedia, čo ich čaká, tam si len musia zvyknúť a oni už majú aj tú imunitu, už poznajú tie kolektívy. Ale ak máte doma prváka, tak ja si myslím, že v prvom rade musíte ho pripraviť na to prostredie. Za mňa vždy, ja to tak aj doma praktizujem s mojimi babami, treba sa podľa mňa s deťmi rozprávať, treba im hovoriť, čo ich čaká, aby sa nebáli, pozbudzovať ich. A čo sa týka toho režimu, tak na to by som ich začala chystať možno už v tej druhej polke toho augusta. Že ja neviem, nejaké skoršie vstávanie, alebo teda, že dobré ráno sa vychystáme, nebude nám to 3 hodiny trvať, ale možno 20 minút a pôjdeme preč, že asi tak pomaličky by som už chystala tie deti. No a na ten kolektív, keď ich chcete nachystať, čo sa týka nejakého zdravotného režimu, tak je dobré určite začať už teraz v auguste skôr, pretože tie deti a tá imunita potrebuje nejaký čas na to, aby sa ako keby nabustrovala, ja to tak hovorím, že aby nabehla do koleje, aby už potom šlapala, keď treba. Takže za mňa určite skôr začať. A s čím máme začať? Je vhodné napríklad absolvovať preventívnu lekárskú prehliadku alebo dať dieťaťu veľa vitamínov? No, imunita sama o sebe sa buduje postupne a to je taká skladačka, že idete rad po rade. Není nič zázračné. To stále hovorím, že tí rodičia tak chudáci, a čo máme teraz dať, aby už bolo dobre, aby sme neboli chorí? To neexistuje. To je tak veľmi individuálne, pretože aj my, dospelí, aj deti. Môže byť naozaj, že Janko nebude chorý ani raz a mama nič neurobí, ale Jožko bude chorý 20 razy a mama bude robiť všetko. Čiže ono je to veľmi individuálne, je to proste geneticky dané, aká je tá imunita, ale čo my môžeme robiť, je postupne tú imunitu pestovať už naozaj v podstate už v brúšku, pretože už intrauteríne sa, tak ako sa maminka stravuje, ako je počas toho tehotenstva sa pripravuje, aj psychika veľa robí, ďalej dojčenie, potom sú to príkrmy, potom proste očkovanie, ja neviem, napríklad otužovanie, aj bábetiek otužovanie, to je tiež taká téma, si myslím, taká aktuálna teraz. A postupne proste budujete tú imunitu toho dieťaťa. No a čo je dôležité potom aj neskoršie, je samozrejme pohyb. Za každého počasia, to vieme, že to je teraz aktuálna téma aj pre dospelých, hýbať sa, mať prirodzený pohyb. Potom strava, pestrá vyvážená strava, spánok, to si myslím, že je veľmi také tabu ešte, aj pre nás dospelých, napríklad ja sama teraz sa snažím pracovať na tom, aby som spala kvalitnejšie a dostatok mala spánku, pretože to je to taká tá dlhovekosť, že keď chceme aj my byť vitálni a žiť dlho a hlavne kvalitne, podľa mňa, lebo to je najdôležitejšie, aby ste kvalitne žili ten život. Takže spánok aj u detí je veľmi, veľmi dôležitý, psychická pohoda, to isté ako u dospelých. No a potom sú aj také tie vitamíny, očkovania a čo sa týka napríklad tých preventívnych prehliadok. Ak má dieťa narodeniny a vychádza mu preventívna prehliadka počas leta, určite by som ho absolvovala, hlavne ak je tam napríklad nejaké preočkovanie, pretože tie deti majú väčšiu šancu, že sú zdravé, keď sú mimo kolektív, alebo napríklad, keď máte nejaké septembrové, oktobrové tiež, ale potom v podstate, ak sú to detičky, ktorým to nevychádza, je to v priebehu roka, že ich zavolajú na tú preventívu, tak vy nemusíte nejako špeciálne to absolvovať. Skôr také tie veci, že ak vám niečo chýba, možno nejaká kontrola, možno nejaké očné napríklad, ak deti nosia okuliare, na to sa tiež dosť zabúda, že aby v tej škole dobre videli. A toto si absolvovať, aby ste mali taký ten kľud, hej, počas toho školského roka, že potom už naozaj väčšinou riešite tie choroby. To by som asi absolvovala. A aké choroby sa po lete objavujú najčastejšie? No po lete tým, ako sa postupne znižujú teploty, prichádza hmla, tak sa zobudzajú také tie klasické vírusy respiračné, ktoré spôsobujú často buď klasickú nejakú obyčajnú nádchu, laryngitída, nejaké bronchitídy, zápaly plúc, ale úplne v pohode môžete mať aj zvracanie a teploty. Že nie je to úplne že špecifikované, ale to leto je také, že tam sú väčšinou zvracanie a hnačky
A potom zima je tie respiračné infekcie, vírusy, chrípky, kašle, sople. To sú také tie najčastejšie veci, čo prídu. A vy už ste tu načrtli to otužovanie, lebo ja ešte pamätám dobu, kedy sme sa boli preobliekaní, teraz už to ide smerom k tomu otužovaniu, ale sú deti, ktoré chodia tak, že celú zimu nosia pančuchy, iba ponožky a tepláky, a potom sú deti, ktoré ešte aj v tých škôlkach a školách sedávajú, že aj pančuchy, aj tepláky. Čo by ste odporúčili rodičom? No taký stred. Ja som za ten stred a presne toto je taká vec, že ja si pamätám, že keď som riešila s tou mojou staršou, tak to bolo ešte také tabu, že presne ako vy hovoríte, že nejaké ponožky by nemohli byť proste naobliekané dieťa. Dobre, že nie úplne snehuliak, ale o to sa veľmi upúšťa a v tých západných štátoch a v tých iných častiach zemi, keď už vidíte, že naozaj, či sú to nejaké škandinávské krajiny alebo proste niekde vo svete ste, tak upúšťa sa od toho. A tie naše staré mamy, tie staršie generácie, oni stále, či už napríklad nemá, ja neviem, ponožky, bosy je, nachladne ti, prečo si mu čiapku nedala, Ježiš nemá 2 svetre, iba jeden hrubý. To není dobré, pretože deti, už bábetka môžete vy otužovať a otužujete ich tým, že ich nepreobliekavate. Ja stále maminkám hovorím, keď sa ma na toto pýtajú, za každého počasia môžu ísť von, aj s bábetkom môžu ísť von, pretože musí byť správne oblečené. Teraz máte tak kvalitné tie kočiky, také fusaky do minus 20, 30, ja neviem čo. Proste keď ho dobre oblečiete, nepreoblečiete, tak môže úplne v pohode fungovať. Práve, že to je žiaduce, spanie vonku. Moja staršia dcera, tá spala, aj mladšia. Oni v zime, ja som sa s nimi chodila prechádzať, spávali vonku a myslím si, že to proste pozná, že tú imunitu majú dobrú aj tá staršia naozaj, že nebýva ani často chorá. A vždy je horšie, keď sa dieťa spotí a skôr vám vtedy nachladne práve ako to, ktoré je menej oblečené. A to, že ruky, nohy studené, to vôbec neplatí. To je zase taký ten mýtus, proste zátylok, zadná časť. My musíme centrálne pozerať teplotu, pretože ruky, nohy, ja napríklad mám ruky stále studené. Hej, takže to není nejaké smerodajné a je to lepšie na tú imunitu určite. Takže čo by ste odporúčili rodičom, aké by malo byť to oblečenie v škôlke a v škole, kde to sú vlastne vykurované miestnosti, kde je teplo a deti tam trávia v podstate celý deň, ako by mali byť oblečené? No štandardne, tak úplne jednoducho sa hovorí, že cibulový systém. To znamená, aj malé bábetka učíme rodičov, keď prídu do ambulancie, vždy jednu vrstvu viac ako mám ja. Keď ja mám tielko a je mi teplo, tak dieťatku dám jedno bodinko s dlhým rukávom. Keď ja mám 2 bundy, jemu dám 3. Úplne jednoducho. A keď máte týchto školákov, škôlkarov, tak ak napríklad ráno cestujete autom, že ho len naložíte v garáži, otvoríte si dvere, ani nevidíte a vyložíte ho pred dverami, tak by som to vôbec nehrotila, proste nejakú jednu vrstvu. Môžete aj tie pančušky, poprípade ten pančušky pribaliť, pretože každá tá škôlka má iný štandard, niekde si tie učiteľky to aj vyžadujú, že proste mať tamto náhradné oblečenie, komplet oblečenie, že si ich oni prezlečú. Niekde to nerobia, tak potom by som to tak zvolila, že naozaj, aby tomu dieťaťu v tých 24 alebo koľko bude v tej izbe, nebolo teplo, pretože ono ak sa spotí a oni potom pôjdu von, oblečú ho a budú, ja neviem, na prechádzke 1,5 hodinu, tak tam môže nachladnúť to dieťa. To je podľa mňa taký ten možno nosný bod toho alebo ten problém. Lenže je to o tom aj, aký je zvyk v tej škôlke napríklad. Čiže toto je jedna vec. A druhá vec, ak pôjdete vy, ja si vymyslím, vy tu v mestách chodíte mestskou dopravou, idete hodinu napríklad niekde sa presúvate, tak určite ho musíte riadne obliec, ale zase by som ho vyzliekla, zase by som mu nejaké náhradné veci tam nechala. Pretože ak ich má napríklad spotené, nech mu to vedia vymeniť alebo vy im ho prezlečiete, aby v tej miestnosti, v tej triede už potom bol v suchom. To je asi za mňa také najdôležitejšie. To je u škôlkarov a platí to aj u školákov. Máme ich teda naučiť sa prezliekať v škole a vyzliekať z tých pančúch a z tých svetrov? No, moja mama vždy tak dobre učila, že kdekoľvek som išla, či na nejaký šport, neviem, na nejakú túru, na nejaký bicykel, vždy som si proste brala náhradné oblečenie a za mňa, keď sa dá, keď športujú, proste ak cítia, že sú spotení alebo niečo, tak ja som toho názoru, že nech si to prehodia. Pretože už teraz väčšinou aj v tých školách to asi tak funguje, že sú tam nejaké skrinky, majú tam oni nejaký osobný priestor, takže za mňa, hej, vždy je to lepšie. Napríklad máme aj, alebo bývajú teraz často aj deti, že majú, ja neviem, nejaký tortikoli z nejakú blokáciu krčnej chrbtice, majú napríklad blokáciu alebo zatuhnutie spazmy svalov chrbta, pretože my či chceme alebo nie, tak tá doba je taká, že ľudia celkovo sú takí menej obratní, veľa práce za počítačmi, mobil, jedno s druhým, tie deti to tiež majú, menej pohybu, skôr sú takí zatuhnutí a tam stačí nejaké ofúknutie,
spotenie a potom sa vám stane, že ja neviem, 4-ročný má tiež, že má zaseknutý krk, hej. A už to není, že nejaká rarita, sú to bežné veci. Takže na to možno myslieť. Čo sa týka toho obliekania a otužovania, myslíte si, že je to u nás tak ešte stále dosť iné, ako napríklad v tých severských alebo tých západných krajinách? Určite, ja si myslím, že to je stále iné. Ja si pamätám, že keď sme chodili my do školy, tak Nóri na vysokej škole sa chodili v decembri v teplákoch, kraťasoch a sa pozerali po nás, že čo my sme naobliekaní. A tak si myslím, že akože už je to lepšie, ale určite je to iné ako v tých iných krajinách. Ale postupne sa tam dostaneme aj my. Už sme napríklad aj podľa mňa tu sa mnou objavili, že už som si všimla, že veľa ľudí je takých, že naozaj v tých zimných mesiacoch sa snaží, že nejako pravidelne, že chodia, ja neviem, aspoň 2-3 krát do týždňa, pretože vy keď tam idete raz, že si zaplatíte drahé wellness, idete niekde do Tatier s dobrým pocitom, tak to nestačí, to je nič. To ako keby ste išli raz za 3 mesiace cvičiť. Ale keď si dáte takú tú námahu a že možno fakt nejaké permanentky kúpite a idete aj s tými deťmi, napríklad v rámci nejakého krúžku, tak podľa mňa to poznať. Aj na tej imunite, aj celkovo na tom psychickom, fyzickom zdraví. A aký argument by ste dali mamičkám, ktoré vám povedali, ja sa bojím, že keď ho dobre neoblečiem, tak ochorie? No, tak by som jej povedala, že teplotné rozdiely samé o sebe nerobia chorobu, musí byť vírus. Musí tam niekto byť, ten zlý, kto príde a spraví to, ale je pravda, že keď máme nejaké teplotné rozdiely, krásne to vidíme teraz v lete, v týchto horúčavách, kde sme, že ste v 40-ke a prídete do klímy a že máte na druhý deň tie sople kašle a poviete, som z klímy nascipána, nachladnutá. Tak ono v podstate áno, je to pravda, ale to není, že len z toho. Bol tam nejaký vírusík, niečo vám sadlo do nosa a k tomu tá teplota, ktorá mu pomohla, že mu to ako keby uľahčila, tak áno, vy ste ochoreli, hej, že z toho. Ale to je to, že ste proste niečo dostali, nejakú výrozku, že priamo len tá klíma za to nemôže, ale je jeden z tých činiteľov, ktorý to spôsobí. Tak by som to brala. A toto je aj to, čo hovorím stále napríklad tým mamám, možno ten argument pre tú staršiu generáciu, aj keď oni to nebudú počúvať, ale aspoň to, že nie z bosých nôh ochorie, môže, keď bude mať predispozíciu, keď tam bude nejaký vírus, keď bude to dieťa oslabené, ja neviem, pôjdu mu zuby, lebo samo o sebe raz zubov oslabuje imunitu a k tomu bude bose, hej? Takže to nie len, že bose. No, len väčšinou sa tak povie, že bol bosý. Ja to poznám, keď dojdu k nám domov starí rodičia, tak tí ako si zavierajú oči a lamentujú rukami, že ako môže chodiť bez ponožiek, lebo ochorie. Áno, ale napríklad je veľa detí, aj moje tam patrili, že oni tie ponožky zhodia. A tá mama povie, ale on ich nechce, on ich zahodí. Čo mám robiť? No nič, nechajte ho tak, pretože on už vie, čo mu je dobre. A to je isté aj s jedením. Ja to stále hovorím, že nenútiť tie deti, pretože vy spravíte tú kontraslužbu, že keď ich budete nútiť, ešte väčší ten odpor alebo nechuť, hej, a to je to horšie práve. Čiže nechať ich prirodzene, oni si podľa mňa aj malé deti sú naozaj, že oni si už vedia, že čo áno a čo nie. A už aj podľa mňa veľmi ukazujú svoju povahu napríklad. A to sa rodičom málo kedy zdá, ale je to tak. Vy normálne, keď ja porovnám v tej ambulancii tie malé bábätká, tak to viete, krásne to vidíte, že ktoré už bude aký typ človeka do budúcna. Naozaj to akože, to je wow, to je úžasné, že ako to vidno. Vy ste spomínali tú ránu rutinu, že už teraz v auguste na ňu máme začať ako rodičia nabiehať, ako rodičia detí, ktoré idú buď do škôlky alebo do školy. Rozdielme si to na také rôzne segmenty a začnem to v rutinou, že aký význam a či vôbec má význam akási večerná rána rutina? No podľa mňa to má význam. Ja som aj taký typ človeka, že to mám rada, ale ja si aj myslím, aj pri babätkách to má veľmi veľký význam. Čiže aj pri tých starších deťoch. Podľa mňa, keď deti vedia, čo ich čaká, ešte plus k tomu, ak sú nejaké detičky s nejakými problémami, tak oni väčšinou potrebujú takéto svoje prostredie, svoj režim. A to isté, ja si myslím, že platí pre všetkého, že keď vy budete mať škôlkara a on proste bude vedieť, že stáne, ráno si umie zúbky, ja neviem, pôjde si vypiť kakauko, mať raňajky, prezlečie sa a potom pôjde niekde preč, tak oni to podľa mňa príjmu, vedia a je to podľa mňa psychicky pre ne lepšie, pretože napríklad aj škôlka. Škôlka je pre deti veľmi veľký psychický stres. A jednou z vecí, prečo my chceme tú rekonvalescenciu, to, že aby deti nechodili tak skoro do škôlky, pokiaľ sa samozrejme dá, pretože ja chápem, že keď je mama samoživiteľka, nemôže byť 5 týždňov doma každý týždeň, hej, lebo ona to proste potrebuje tie financie, ale pokiaľ sa dá, tie deti naozaj potrebujú tú rekonvalescenciu, pretože aj to je jedna zložka z tej imunity a to je aj ten psychický stres, lebo sama o sebe škôlka nie je len tak, veď sa tam pohrá, nie, pre ne to je
veľká záťaž, že možno ako keď my máme nejaký meeting v robote. Takže toto je jedna z vecí a ten stres je aj to, že vy ho ráno zbantujete, zdriapnete a on nevie, čo sa bude diať. Takže za mňa je to určite dôležité. A večerný takisto. Zase kvôli spánku napríklad, aby sa im lepšie zaspávalo. A ako máme upraviť ten čas zaspávania a vstávania? Aký je taký optimálny čas, kedy by malo ísť dieťa spať a kedy by malo vstávať, alebo je to tiež individuálne? Toto nie som úplne že špecialista. To sú skôr tie spánkové baby na to, tie poradkyne, ale ja tak úplne laicky jednoducho, ako som to robila. Za mňa je to individuálne. Máte ľudí aj dospelých, ktorí spia 4-5 hodín a povie vám, že on je fresh. Aj keď ja si myslím, že sa to niekde odzrkadlí. A potom sú takí tí, ktorí spia 10 hodín a povedia vám, že je stále unavený, hej. A to sú aj deti také. To úplne vidíte, že to sú takí tí milovníci spánku po tých rodičoch alebo celkovo geneticky. A potom sú také tie, čo spia, ja to volám, že 30 minútovky. To sú tie mamy, ktoré vám povedia, že 30 minút a presne sa zobudí a nespí viac a že či to je OK, je. To sú 30 minútovky deti proste. Je to taký, akože taký slang. A je to veľmi individuálne podľa tohto, ale za mňa ja si myslím, že pripravovať. Že nejaký týždeň, dva, napríklad v tom auguste, že už ich začať chystať typu, že ho skôr vychystáte na to spanie aspoň nejakých 50 minút a postupne tie intervaly v podstate skracujete alebo predĺžujete a takisto ráno, že nie, že ho zobudíte o 9 a potom o 6. To vidíte, to dieťa unavené není. Ono v ten deň, keď napríklad ja si vymyslím, že išli by ste na nejaké vyšetrenie a vy ho o 6. zobudíte, vy budete vidieť, že to dieťa bude nedá taký výkon, ako by normálne všeobecne dalo. A to my v podstate nechceme, lebo to je taký stres v tej škôlke pre ňoho. Takže postupne ho budiť, chystať, hovoriť mu a aj tú hodinu skracovať, alebo teda predĺžovať, aby sme ho dali skôr spať a teda skôr aj zobudili. Ja by som to tak robila, ale neviem, ako devčatá spánkové by vám povedali. Ja to tak aj praktizujem, lebo teda moje deti spať ľúbia, že tá staršia, my ho tak musíme chystať už. Čiže vnímam, že je pre deti veľmi podstatné vytvoriť ráno nejakú si rutinu, ktorá ale nie je taká rýchla, hej? Že máme dostatok času aj na to zobudenie, aj na to oblečenie, aj na tie raňajky. Ja si myslím, že áno, také menej stresujúce. Neviem, ja sama to mám radšej, keď je také pomalejšie ráno, že tak vypiť si ráno kávu v kľude, to taký ten sen nás, ale myslím si, že pre tie deti určite je to lepšie. A čo raňajky? Aké by malo mať dieťa raňajky? Také, aby nebolo ani prejedené, ale aby boli zároveň výdatné. Tak také komplexné, áno, že aj nejaká bielkovina, aj nejaký sacharid, aj tuk, podľa mňa ako všeobecne, ako aj pre nás dospelákov, ja neviem, nejaký jogurt, možno nejaké vločky, nejaké ovocie. V podstate aj to, čo do neho dostanete, hej, lebo tie deti sú v tomto, alebo napríklad nejaký chlebík, maslo, nejaká šunka, zeleninka, no podľa toho, alebo nejaké pečivko, len tie deti sú dosť, to sa mami často pýtajú, že čo na 10, že ako dávať, tak ja to tak hovorím, že je to veľmi individuálne, ale podľa mňa je dôležité tie deti, aby tam bol aj nejaký tuk, nejaké avokádo, orech, keď do neho dostanete, že wow, nejaké vajíčko možno ráno, že by zjedlo, tak podľa mňa to aj na tom učení sa veľmi odzrkadlí, že ako to dieťa zvláda tú školu, pretože to je tiež veľká záťaž. No len je to také individuálne, čo zje. Nájsť taký kompromis medzi tým, ale tie keksiky a také veci určite, ja nie som taká, že vám poviem, že nedajte nič. Sama to nepraktizujem, proste ja tú sladkosť dovolím, ale... Na raňajky? Nie, tak všeobecne, že napríklad, neviem, moja dcera mladšia vôbec nie. Tá vôbec nie je sladké, takže tam som vybavená. Tá nezie nič sladké. No a staršia to zase ľúbi, taká lakotnička, že má rada, ale niečo, nejaký koláčik, alebo trochu proste s mierou, hej, lebo mala som také zásady, že proste do toho roka a pol, keď je to také dôležité, tak tam tie chute, alebo pre tie deti nie sú dôležité výrazné chute. To sa rodičia často mýlia a často vám povedia, že nejaký príkrm, a to nemá ani chuť, ale to tak má byť. Pretože tie deti, oni nepotrebujú ani sladkú, ani slanú chuť, ani kyslú, ani horkú. Oni to potrebujú také neutrálne a to je to presne, keď riešime tie príkrmy a tie veci. A keď napríklad tí rodičia, no ale on nechce nič jesť a dajú mu niečo sladké, keď príde napríklad zase tá staršia generácia, možno zase trošku do toho brdnem, že povie a daj o piškoty s ovocím a to zje určite. No oni to zedia, lebo to je taká výrazná sladká chuť, len podľa mňa tá maminka si trošku zarobí na ten problém, pretože oni už potom si na tú chuť zvyknú a zase nechcú to takú inú.
Aj mi nahrávate na ďalšiu otázku, že a čo deti, ktoré vôbec ráno nechcú jesť, máme to nechať tak? Sú také deti, ktoré ráno nechcú jesť, áno, je to tiež individuálne. Ak to zvládnu a je tam napríklad nejaká 10, lebo sú škôlky, čo som sa teda dozvedela, že niekde už o nejaké 8:30 niečo majú tie deti. To asi skôr tie súkromné, takže viete, tie režimy sú zase úplne iné. Asi v také tie klasické štandardnej škôlke majú potom nejakú prvú 10, nejaký chlebík, pomazánka, nejaké ovocie. Tak pokiaľ to dieťa je také, že naozaj, napríklad sú deti, že aj ráno ich potom, že skôr majú takú náuzevu, že ako keby na zvracanie, tak potom hovoríme, že nechá tak, len to dieťa potom potrebuje to dobehnúť. Ale pokiaľ sa dá aspoň niečo si nájsť, že možno kúsok niečoho zjesť, fakt trošku chlebíka, ja neviem, štvrťka banána, možno nejaké mlieko vypiť, alebo aspoň niečo trošku je zase lepšie, že keď, alebo aspoň sa poriadne napiť vody, lebo aby ich potom nejaké to brúško nebolelo, alebo sa nejako im to nezaťažilo a potom, aby im nebolo zle. Aké najčastejšie chyby robia rodičia pri návrate detí do školy? No, najčastejšie chyby. Ja sama ešte školáčku nemám, ale teda už som skoro mala mať, ale nakoniec ešte budeme mať rok škôlkarský, pretože je augustová, ale čo si tak som si hovorila, tak za mňa, podľa mňa ten stres prvotný je, aby nebolo taký nejaký, že teraz zajtra ideš a už musíš a toto, podľa mňa taký ten zhon. Čo ma teraz napadlo, čo robia podľa mňa rodičia chybu je všeobecne, že deti radi dávajú na množstvo krúžkov a to podľa mňa není dobre. To inak není dobré aj kvôli imunite celkovo alebo všeobecne, pretože ak má vaše dieťa 5 krúžkov, 6 a je v kuse niekde, tak podľa mňa ono si nemá kedy oddychnúť. Takže toto podľa mňa taký ten tlak, v dobrom tlak, že nech je všade a nech všetko vie. Toto si myslím, taký ten zhon, stres, to je tiež asi taká chyba. A možno napríklad pri starších deťoch, že rozprávať sa s nimi. To zase, keď vidíte, keď pracujete v tej nemocnici a vidíte tých adolescentov, ktorí proste prídu s nejakými problémami, ktorí chodia, či už možno nejaký atak alkoholový, možno niečo, že niečo zedli a tak vy si uvedomíte, keď sa s nimi rozprávate, že oni väčšinou majú ten problém, že ich sú neni vypočutí a nikto sa s nimi nebavil, či už nejaké vzťahové veci riešiť a toto si myslím, že je dôležité, že baviť sa s deťmi aj s tými staršími. Že aspoň sa ho opýtať naozaj, že ako sa mala čo, aj keď vám možno on odvrkne len dobre, neotravuj, ale pestovať to podľa mňa od toho nižšieho veku. To je podľa mňa dôležité, že aby ste mali taký vzťah, aby vám povedali, čiže to ma tak asi napadá, že by som sa snažila robiť. Aký je váš názor, kedy si sa to volalo družina, teraz sa to volá školský klub? Dáva deti do školského klubu, alebo radšej nie, pokiaľ je to možné? Ja tým, že pracujem, tak moja dcera tam určite pôjde, ale ja si myslím, že to není nejaká zlá vec. Ako pokiaľ máte asi tie možnosti, že vy viete to dieťa ísť o tej 12. zobrať, ste možno doma s druhým dieťaťom, alebo máte nejakých starých rodičov a tak, a že dieťa má napríklad ďalšie krúžky, tak určite. A zase, ak na druhej strane nemáte tú možnosť, tak ja si myslím, že malo by to byť tak prispôsobené, aby sa tam tie dieťa aj oddychli, trošku sa pohrali, aj sa asi najedia, aj tam majú nejaký olovran možno a teda asi si tam aj oddychnú, aj sa teda asi naučia. Ja si to tak predstavujem, teda neviem, ešte sme tam není, ale ak by to bolo takto, čo by asi malo byť, tak si myslím, že to nie je nejaké, že by to ublížilo. Ale zase, ak majú rodičia možnosť a nechcú, tak je to na nich. Imunita, my už sme ju tu niekoľkokrát spomínali, poďme si teraz na ňu posvietiť tak trošku z nadhľadu a komplexnejšie. September býva teda obdobím prvých výroz, dá sa na ne nejako pripraviť? Pripraviť tak úplne všeobecne, asi ani nie. Všeobecne, že aké vitamíny má význam asi, tak by som to povedala, dávať. Je to vitamín D, vitamín C a zinok. Pretože naozaj tieto majú význam, čo sa týka aj štúdí klinických, že keď sa začínajú dávať napríklad v akutnej fáze, že si vymyslím, začne vás naozaj škrabať v hrdle, alebo vidíte, že to dieťa vám povie, že mňa nejako pobolieva hlavička, tak proste nasadiť tie vyššie dávky týchto vitamínov, poprípade nejaký beta-glukán. A toto má význam. Taktiež za mňa je veľmi dôležité sa starať o nos a nosovú dutinu, čiže prestrieka nos, správne vyfúka nos. Taká štúdia bola, no teraz si nepamätám, či 72 alebo 75% ľudí si nevie správne nos vyfúkať. Pretože my fúkame, že chytíme dierky a už tam fúkame, ale má sa naozaj jedna, vyfúkať, pritlačiť, otočiť. Hej, a to aj tie deti, že aj dospelí naozaj málo kto to tak vie. Čiže toto je veľmi dôležité, že správne sa starať o nos, umývať si ruky. To je taká banalita, ale tak dôležitá banalita, že podľa mňa správne si vedieť umyť ruky a kedy si ich mám vôbec umyť, že by sme sa tak možno čudovali, ale veľa ľudí to nevie dobre a nevykonáva to správne. Čiže toto.
A asi tak všeobecne potom, že možno vyhýbať sa nejakým kolektívom, ak sa dá, hej, že dobre by bolo, keby tí, ktorí už majú nejaké prejavy, boli tolerantní voči tým nám ostatným, že napríklad vymyslím si, sú chorí, hej, idú nejaké MHDčke, tak keby si nejakú naozaj rúšku, šatku, nejaký šál prehodí. Toto možno trošku bol dobrý ten COVID na to, tá covidová éra, že tí ľudia sa aj naučili nejako, že rúšku si dať. Niekomu to zostalo, niekto aj napríklad na vyšetrenie príde a fakt tú rúšku má, že ja si to tak cením, keď máme na tých dverách napísané, pretože my sme tam celý deň a ja som tam pre všetkých a oni tam prídu na 5 minút, viete. Takže toto je podľa mňa veľmi dôležité, že aby sme boli aj takí, ako keby myslení na tých druhých, no, že boli takí tolerantní. A to isté je v tých školách, škôlkach. Ak vidím, že to moje dieťa už naozaj není úplne OK, nedá, ja neviem, už má nejaký sopel, už je unavené, tak ho nedám do tej škôlky, pretože nakazí tam ďalších 10 detí, no len realita je niekedy iná. Takže toto sú také asi veci, že čo by som tak apelovala, že nech to rodičia myslia možno. A kedy nedávať dieťa do školy? Lebo v tej škôlke je to také prísnejšie, v škole už to začne byť také benevolentnejšie, zároveň to dieťa potrebuje ospravedlnenku, aj keď dneska už je to také jednoduchšie v tom, že myslím, že do 3 dní, alebo možno rodič aj do 5 môže napísať rodič. Áno. Čiže ako to odhadnúť u školáka, že kedy je to len nejaký soplík a môže ísť do školy a kedy už naozaj môže ohroziť aj iné deti? Tak tie staršie deti už vedia vám aj povedať. Pokiaľ vám už on povie ten, ja neviem, nejaké tretiak, štvrták, že sa cíti slabý, že je unavený, že niečo není dobré, ja by som ho už nechala doma. Pokiaľ je to tak, že sa cíti dobre, zdatne, ale už má možno nejaký sopel, hej, že už prská, kašle alebo len prská, tiež by som ho už nechala doma, pretože rodičia si mýlia dve veci a často hovoria, ale veď on má len taký riedky soplík a nič mu není. Nemá zelené. Ale my sa nebojíme tých zelených, za mňa tie zelené sú už dobré, my sa bojíme tej vody, toho prskania, pretože vtedy je človek najviac infekčný. Aj my dospeli sme tak. Vtedy by ste mali mať tú rúšku, mali by ste si často tie ruky umývať, strániť sa tomu kolektívu, pretože vtedy najviac roznášate tie víróny do okolia. A takisto to je podľa mňa aj u tých detí. No a samozrejme, ak už má nejakú teplotu zvýšenú, fakt, ak vám povie, že už sa necíti dobre, už by som ho nechala. A to je jedno, či ospravedlnenka alebo nie. A určite vynechať tie tréningy rôzne. A toto je tiež častá chyba, že tie deti tam idú a to ich podľa mňa potom už úplne zloží. Takže toto by som vynechala. Ja sa ešte vrátim k tomu, čo ste spomínali a zaujalo ma, to sú ruky a nos. Ako často a teda ako si umývať ruky? Aj ste hovorili, že nie každý, dokonca ani dospelý to vie. Áno, tak úplne štandardný základ je umývať si pred jedlom, po toalete ruky, ak prídem z vonkajšieho prostredia do nejakého vnútorného. To znamená, že idem v MHDčke, idem neviem, v aute, prídem do nejakej práce, mala by som si umyť ruky. Ani nie, že idem iba v aute svojom, ale pochytám kľúčky. A bacha, kľúčky a mobil, to sú najhoršie miesta, kde je najviac baktérií a ešte klávesnica a myš. To fakt, to sú na to štúdie, že povedzme si, že koľkokrát ste si napríklad mobil vystrikali a že tak pretreli nejakým dezinfekčným prostriedkom, hej, že robíte to bežne. Ja som to napríklad nerobila, ale poviem vám, že odkedy som čítala tie štúdie, tak sa tak niekedy aj pozriem, že sa mi to tak aj niekedy trošku, že nie, že hnusí, ale si poviem, no dobre, musím si to prestriekať. Potom niekto povie, že no, toto je už prehnané, možno nie, ale naozaj bežne aspoň takéto nejaké úplne jednoduché úkony, že sem tam si zotrieť fakt nejakú klávesnicu alebo ten mobil nejakou dezinfekčnou servítkou, teraz je tých možností tak strašne veľa už máte, že naozaj to vie spraviť. Aj toto úplne banalita, zázrak. No a tie ruky presne, že alebo ja neviem, vymyslím si, že budete v strete s veľa ľuďmi, napríklad ste na nejakej pracovnej, na nejakom meetingu, tak slušnosť káže, hej, podáte tú ruku a tak zase prídete niekde do kancelárie, napríklad tak si ich umiete. Tým deťom napríklad povedať, že ak majú nejakú športovú aktivitu, alebo teda sú v tom kolektíve, majú napríklad nejaké hry, oni mávajú rôzne teraz tie kruhy, rôzne také tie akcie spoločenské, že to už možno sa tak aj snažia, že sú tak v kontakte v tých triedách. Tak potom možno by tá pani učiteľka mala na konci povedať a teraz si poumývajte ruky, ako že všetci. Tak toto sú také pre mňa bežné veci. No a ako si správne umývať, ako teraz nejdeme, že ako nás na hygiene skúšajú, ale mali by ste si umyť proste mydlom obidve strany rúk, aj chrbáty rúk, možno pomedzi prsty, nezabudnúť trošku na to, ak máte nejakých veľa šperkov, veľa nosíte nejakých prstenov, tak sa snažiť trošku možno aj ten prsteň poumývať a opláchnúť to aspoň nejakých 50 sekúnd naozaj to vodou, hej, že to je taký základ, že niekto len chytí, že a ani si nedá mydlo, ani pomaly tie obidve ruky pod tú vodu a už povie, že je to hotovo, tak to podľa mňa nie je umytie rúk.
Ako to uchopiť u tých detí, aby to zase neprestrelilo na tú druhú stranu, aby sa nestali obsesívne, že vlastne si s niekým podajú ruku, alebo sa s niekým hrajú a hneď utekajú si umývať ruky, hej? Že ako nájsť ten zlatý stred. To je tiež taká asi tenká čiara, že to tiež poznám teraz, že sú také mamičky, že ktoré sa potom presne, že na kočiku majú, tam majú. No, to je asi také, že naozaj, že nájsť ten stred. Tak zase, keď ide do toho pieskoviska a hrá sa v tom, alebo proste keď chytí niečo zo zeme, že kamienky, tak nie teraz, že maminka presne chytí vreckovky a hneď mu 10 vreckoviek dá na ruku. To nie, to nechcem ani ja, ani by som, to je zase tiež není dobré, presne ako vy hovoríte. Čiže tak všeobecne naozaj, že ja neviem, ide na to hrysko, tak sa tam hodinu hrá, si vymyslím, pochytá všetko možné, tak na konci mu možno trošku tie ruky teda umiem, oplachnem, obstriekam tým sprejkom, alebo ja neviem, niečo ide jesť. Asi vtedy, že ak sú tie malé deti úplne, že dávajú si tie ruky do úst, tak by som to teda spravila po tej hre, po tom všetkom, že už ho dám do toho kočíka, ale to, že on chytí kamienok a ja za ním utekam, to by som nerobila. A tie deti tiež v tej škole by som tak povedala, že pôjdeš jesť, tak si teda umyj tie ruky, ideš zo záchoda, tak si umyj ruky. Tak jednoducho, lebo to máte pravdu, že to je taká tenká čiara, hej, že niektorí to už potom asi až veľmi preháňajú, no. A je pre deti vhodné používať dezinfekciu na ruky alebo gely z hľadiska tej jemnej detskej pokožky? Sú teraz už dostupné aj také rôzne geliky, rôzne spreje, ktoré sú už aj od 3 rokov, dokonca sú značky, ktoré už majú aj pre menšie deti. Za mňa, ak nemáte prístup k vode, je to skvelá pomoc, ale že by ste to teraz museli mať tiež doma nakúpených a všade to používať, tak nie. Ale ak niekde ste v teréne, v aute, tak jednu mať tú dezinfekciu je podľa mňa dobre. Čiže je to skôr náhrada, keď nemám prístup k vode. Áno, to takisto, ja to berem tak, ako keď máme vlhčené utierky a malé bábätko a prebalujeme. Keď nemám prístup k vode, tak hovorím maminkám a hlavne presne, ak sú takí citliví ľudia, ako vy hovoríte, že majú tendenciu mať nejaké podráždenia, ale zase aj tie dezinfekcie sa dajú rôzne kúpiť. Už tie firmy naozaj vyrábajú, kvalitne sa starajú, to zloženie sú také sofistikované v tom, že aj pre tých atopikov aj exematikov už majú tie rôzne rady. Takže si možno aj vybrať, skúsiť viac značiek, čo mi vyhovuje, pritom zostanem. Stále to hovorím. Ak vám není zlá kozmetika, ani za 5 eur, ani za 50 eur, aj u babetka. Ak to vyhovuje vám, vášmu bábätku, zostaňte pri tom, už nemente. A niekedy tie lacnejšie značky sú lepšie a lepšie vyhovujú istým ľuďom, ako keď ich tlačíte, alebo keď sa snažia oni kúpiť to najdrahšie. Takže je to o tom. A to nie, že by bola zlá kozmetika teraz, obidve sú dobré, len každá niečo iné obsahuje. Možno nejaké zložku, čo tomu človeku nevyhovuje. A ešte ma tam zaujalo to čistenie nosa. Myslíte si, že je podstatné napríklad čistiť nos každý deň morskou vodou? Áno, ja hovorím, odporúčam aj príspevky, tak mám robené, že pokiaľ nie ste možno fanúšik konvičkovania preplachu, čo za mňa je veľmi dobrá vec a podľa mňa netreba sa jej báť, keď ho dobre spravíte, tak je to naozaj že veľká pomoc. A dobrí odborníci, lekári už teraz v dnešnej dobe to práve že odporúčajú. Už to nie je ako volakedy, že budeš mať uši zapálené a tak. Nie, práve že sú štúdie, že pri zápaloch uší konkrétne robia tieto preplachy, keď ich správne spravíte, tak je to pomoc pre to dieťa, dospelého človeka. A to isté je aj prestriekanie morskou vodou. Keď fyziologickou morskou vodou prestriekate raz denne nos, odporúča sa to deťom napríklad zo škôlky, keď prídu z kolektívu, že proste prestriekate a nech si vyfúka, je to dobre, pretože vy očistíte tú sliznicu toho nosa. Nepoškodíte, neublížite mu, keď mu to spravíte. Fakt, ale keď sú tie deti choré, tak to hovoríme niekoľkokrát denne. Pretože očistujeme tú sliznicu, odstraňujeme ten prach, hlien a ja neviem, tie vírusové častice, takže určite áno. Čiže nerobiť to ráno, ale po obede, keď sa vrátia. Áno, môžete to spraviť aj ráno. Ak napríklad dieťatko je choré alebo mu zatekajú tie hlieny, tak áno, ranná toaleta sa robí, aby sme odstránili čo najviac toho hlienu, lebo potom napríklad deti kašľú a potom vám rodič povie, že ráno stane a strašne kašle a potom už nekašle. Prečo? To je veľmi jednoduché, lebo leží. A gravitácia nás nepustí. Keď ležíme, tak nám tie hlieny proste zatečú a potom prirodzene kašľací reflex je obranný reflex, telo sa bráni, chce to dať preč a kašleme, hej? A je to dobrý kašel, pretože ako keby odstraňujeme tie hlieny a tie nečistoty, že my to chceme, ale tí rodičia sa teda boja, lebo hovoria, že teda kašle. Takže to je dobrý kašel za mňa, taký očisťujúci. A
A to konvičkovanie, od akého veku vieme konvičkovať? No a konvičkovanie je v zahraničí, alebo teda americká pediatrická spoločnosť hovorí o 6 mesiacov. Ja osobne som začala s mojou dcerou staršou od roka konvičkovať. Je to veľmi individuálne o spolupráce dieťaťa. Ako ho na to chystáte, ako vy s vami spolupracovať. Sú deti, ktoré spolupracujú pekne, možno sú aj 3-ročné a nezvládnu to. Pokiaľ to nejde, tak netlačiť tie deti do toho, pretože tam môžete spraviť tú chybu, že to nespravíte dobre a že sa stane nejaký pretlak alebo niečo a vtedy môžete to ucho podráždiť. Ale pokiaľ tie deti spolupracujú a vedia to robiť, tak normálne môžete ísť do toho. Dokonca sú akože ľudia aj na internete nájdete veľa videí, že majú malé bábetka a takou striekačkou im prestriekavajú tie hlieny, ale za mňa 6 mesiacov určite, aspoň. Ja by som do tých menších určite nešla. Ale nájdeme šeličo a potom presne aj sú rôzne techniky. Máte, že také konvičky teda, že sa trošku naklonia a preplachujú. Za mňa je to dobre pre staršie deti a pre mladšie je presne tá piestová injekcia, ktorá má ako keby taký ochranný, ako to poviem, piestik tam, ktorý ako keby nespraví ten pretlak. Čiže vy viete trošku regulovať, že koľko, akou silou vy vytlačíte tú vodu a teda tomu bábätku alebo menšiemu dieťaťu nespôsobíte to, že by ste to pretlačili. Dúfam, že som to dobre povedala. Ale je to za mňa také jednoduchšie a nemusíte tam tú polohu riešiť, že či je naklonené, predklonené, proste môže ma nerovno stáť a vy mu to skúsite veľmi jemne a proste mu preplachnete tú dutinu. A za mňa je to naozaj veľká pomoc a veľa rodičov si to chváli a ja tak hovorím, ak vaše dieťa to nemá rado, ak, ja neviem, ho sa sťažovalo, že ho uško bolelo, ak napríklad ste potom mali nejaké ťažkosti, tak dobre, nie je to pre vás, nerobte to. Alebo napríklad, ak povie maminka, že povedal pán doktor, že to nemá robiť, v poriadku, veď ak skontroloval tie uši, alebo všetko, každý máme inú anatómiu, takže je to individuálne, ale skúsiť by som to skúsila určite. Aj starším ľuďom sa to veľmi osvedčilo, že ja mám doma skvelý príklad môjho manžela, pretože on si to nikdy nerobil. Ja si to robím, viete, ja som si to 20 rokov robila, že mne to robili už keď som bola malá, som bývala často chorá, tak ja som chodila teda do Tatier na také kúpeľné pobyty, kde to bola bežná vec. Ja mám teraz inak pocit, že strašne veľa vecí sa vracia ako veľké novinky a to sú také bežné veci, čo sa už robili predtým. Takže ja som to poznala. Môj muž nie, on mi to stálo, že ako si to môžem robiť a teraz je toho veľký fanušik a keď začne byť chorý, pretože nikdy nebudete tak veľa chorí, ako keď budete mať deti. To podľa mňa každý rodič povie, že vtedy všetky sople pochytáte a vaše deti ich majú deň, 2 a vy to máte 3 týždne, tak on sa stal veľký fanušik preplachovania nos. Takže to mám doma. Čiže vy doma konvičkujete každý deň aj s deťmi? Teraz aktuálne cez leto nie, ale keď teraz pôjdu do školy, tak áno. Aspoň raz deň alebo raz obdeň. Keď sú ťažkosti, tak podľa toho, ako treba. Ale ja väčšinou ráno, večer, že poriadne vyčistíme ten oštek. A naozaj, keď to začneme robiť hneď a prečistíme ten nos, akože to, že prestriekame nos, to napríklad spravíme aj teraz hocikedy, že keď cítim, že máme nejako suchšie doma, aj keď máme teda zvlhčovač, alebo teda my v tom, že bývame v prostredí nie priamo ako v meste, tak ja nemám taký pocit, že by sme mali nejako, že sucho, ale pokiaľ áno, tak doma neprestriekam ten nos určite, pretože tá zdravá sliznica nosa je tá ochranná bariéra, my sa musíme o to starať. To je pre nás veľmi dôležité pre nás. Už ste spomínali, že sa tak postupne vracajú zvyky dávnych čias. Áno. A čo také inhalovanie Vincentky? No a za mňa inhalovanie je veľmi skvelá vec, to podporujem proste tiež krásne vidno ten efekt. Deti, ktoré nechcú jesť napríklad sirupy od kašľa, ja nie som fanúšička veľmi sirupov. Ako keď prídu rodičia a povedia, že aký sirup máme a tak... Pokiaľ je suchý, dráždivý kašel, my ten kašel potrebujeme tlmiť. A to sa volá, že to sú sirupy, že antitusika, že ako keby bránime tomu dráždivému kašlu, aby sa teda rozvíjal a tlmíme ho. No a potom je ten vlhký kašel vykašliavací a pokiaľ to dieťa vie dobre vykašľať, že nemá ten nejaký hustý, väzký hlien, ktorý treba riediť, tak za mňa stačí inhalovať. Akože ja som to tak aj doma praktizovala, moje deti teda nie sú veľké jedačky, liekov, oni to nechceli, vyplúvali, takže ja som si pomáhala, ako som vedela. A teda my sme inhalovali a krásne sa ten hlien rozriedí, vykašľú to a ten proste kašľ sa zmení a do kašľu vyčistia, čo potrebujú a prestanú kašľať. Takže za mňa to inhalovanie je skvelá vec na to, že to vyčistí, pretože tá pára ide naozaj tam, kam má. A vy môžete inhalovať Vincentku, fyziologický roztok, ale môžete priamo aj napríklad na riedenie hlienov
mukolitikom riediť, aj keď to napríklad ja nepraktizujem veľmi ojedinele, alebo aj kyselinu hyaluronovú môžete tiež na také čistenie. Takže dá sa, sú rôzne možnosti a za mňa to podporujem a rodičom k tomu vyzývam, možno im aj hovorím, že nech si ten inhalátor zadovážia, pretože sa im to finančne vráti. S tým, že pokiaľ máte kúpiť vy 2, 3, 4 sirupy v tej cenovej kategórii, ako sú aktuálne teraz, tak vy si viete kúpiť inhalátor a inhalujete celá rodina, všetci, 4 a 5, koľko vás je a ušetríte si podľa mňa aj financie a aj to má efekt. Aj preventívne to má efekt. Raz denne 5-10 minút, keď sú deti, škôlkári v rámci tej imunity. To je to, čo som sa akurát teraz chcela spýtať, že či iba pri probléme s dýchacími cestami, alebo môžete aj tak preventívne? Môžete aj preventívne kľudne inhalovať, pokiaľ to zase individuálne vyhovuje tým ľuďom. Ak, si vymyslím, by sa vám zdalo, že mne sa ťažšie dýcha, mne to je zlé, mňa to dusí, tak to proste nebudete robiť. To isté aj tie deti. Často rodičia riešia, že sa deti boja. Oni tie inhalátory naozaj majú trošku taký zvuk. My sme s týmto problém nikdy nemali. Knižka, zábava, hračka. Ja už potom poviem, že možno pustiť na tých 5 minút nejakú rozprávočku, už keď ozaj, že treba. Môj názor je taký, že na umývanie zubov, na inhalovanie, keď treba podať nejaký liek, tak fantázie sa medze nekladú u rodičov a naozaj to sú veci, ktoré musíme urobiť. Tak tam som benevolentná, že kvôli čistým zubom a zdravým zubom sme aj my pozerali rozprávku a normálne fungujeme teraz aktuálne, že už si zuby úplne bez problémov umyjú, pýtajú si, same si umyjú, fakt im dočistím tie zuby a majú ten taký návyk vytvorený. A to isté si myslím, že aj o tomto inhalovaní. No a potom máme takých napríklad my veľmi šikovných ockov v ambulancii, ktorí si vymysleli, že si kúpili nejaké kábliky, potiahli inhalátor s káblikom do druhej miestnosti a deti inhalovali v druhej. Čiže fakt fantázie sa medze nekladú, že deti sa potom nebáli. Takže to je také individuálne. V súvislosti s imunitou ste spomínali, že je veľmi dôležitý aj zdravý spánok, vyvážená strava a primeraný pohyb. Je ešte niečo, čo sa týka imunity, čo by sme potrebovali počuť? No, ja by som ešte chcela tak trošku možno povedať o tom očkovaní napríklad proti chrípke. Všeobecne očkovanie. Ja viem, že niektorí to neradi počujú, ale všeobecne očkovanie naozaj pomáha k tomu, že sa imunita buduje, zlepšuje a fakt sa lepšie tie choroby potom ako keby znášajú a lepšie to dieťa toleruje celkovo, keď je choré. No a čo sa týka napríklad očkovania proti chrípke, my máme aj teraz v ambulancii naozaj krásne čísla, tým, že sme to v Lani začali, keď sme otvorili, ja som sa snažila tú nosovú zohnať, bol veľký problém zohnať, podarilo sa nám ho a tie deti sme očkovali a my sme to naozaj v tej ambulancii videli, že tie deti boli, aj tí rodičia to sami povedia. Ja to mám aj doma odskúšané, že sú menej tie deti choré, pekný je ten efekt a takisto aj my dospeliaci. Čiže za mňa určite choďte do toho, no a pre tie deti teraz je to v sprejovej forme, naozaj ako spreji, keď streknete morskú vodu do nosa, tak sa zaočkujú deti, takže je to žiadne pichanie a myslím si, že to je veľmi, veľmi veľký benefit, takže určite a poisťovne to preplácajú. Takže to tak apelujem na rodičov, že nech si to možno s tými pediatrami prejdú, opýtajú sa na to. To je nejaký jednorázový sprej do nosa? Dáva sa to 2-krát, pokiaľ dieťatko predtým nemalo, tak sa dáva s mesačným odstupom druhá dávka a potom aktuálne už na ďalší rok vždy sa dáva len jedna. Len ten prvýkrát, keď s tým začínajú, môžu to deti od 2 rokov a teda 2-krát a potom už len raz. A aké sú najčastejšie vedľajšie efekty tohto očkovania? Potom to očkovanie najčastejšie môže byť, že je taký diskomfort v nose, napríklad štípanie, možno nejaké pálenie, ale málo detičiek takéto niečo malo. Iné, než sme v podstate nepozerali. Nejaké celkové príznaky, čo sa týka nejakých teplôt, tak maminky očkovia nikto neudával. Takže úplne naozaj veľmi ľahká forma, dobre prispôsobená pre deti, že nemali s tým detičky žiadny problém a teda niektoré možno mali taký, ešte môže byť také, že napríklad taký riedky sekret z nosa, že máte pocit, že ste teda chorí ten jeden deň, taký plnší nos, opuchnutejší možno trošku, ale málo detí to málo, že keď sme to tak porovnávali, že nebolo to nejaké výrazné. Čo by nemalo chýbať v našej domácej lekárničke? Inhalátor? No, ja som za ten inhalátor, áno. A jedna Vincentka neotvorená a jedna konvička. Máte ušetrený niekoľko 100 eur na jeseň a zimu môžete ísť potom na nejaký výlet, niekde na nejaký wellness. Ale lieky od teploty,
pre deti. A to je jedno aj pre dospelých, pretože keď vás o jednej v noci chytí tá teplota a nemáte nič doma, tak to je prúser. A hlavne s tým, že nie sú tie lekárne otvorené, čo tiež bolo také teraz trošku medializované. Takže lieky od teploty, ak máte menšie deti, mali by ste mať 2 účinné látky, to znamená najčastejšie teda paracetamol a ibuprofén. Ak máte malé deti, mali by ste mať možno aj čapíkovú formu a sirupovú formu, pretože ak vám dieťa zvracia, potrebujete podať čapík, ak vám dieťa má napríklad nejakú riedku stolicu alebo niečo, tak dáte zase opačne sirup. Takže toto. No a čo sa týka takých tých akútnych liekov, mala by som niečo na zvracanie na hnačku, nejaký tanát želatiny, to je pri tých hnačkách a nejaké, ako som teraz hovorila, že tie dráždivé, dusivé kašle, keď sú, tak sa podávajú antitusika. To sú vlastne lieky, ktoré tlmia ten dráždivý kašle napríklad v noci, že keď vám dieťa sa veľmi, veľmi rozkašľa, aby ste mu vedeli pomôcť. Čo sa týka nejakých antihistaminík, to za mňa nie je liek voľby pri kašli, čo sa bohužiaľ dosť často na Slovensku udáva, ľudia to používajú, za mňa to není liek voľby, je to proste pri alergickej reakcii a nejaké lokálne antibiotika a také kvapky tiež za mňa nie sú liek voľby. To už podľa najnovších odporúčaní evidence-based medicine by sa nemalo používať, ale tiež sa to často používa. A aká je vaša skúsenosť z ambulancii? Pamätáme si tú dobu, kedy sa dával liek na všetko aj násobne. Áno. Potom sa od toho tak upúšťalo, že ako teraz vyzerá tá naša slovenská realita? No tak ja mám takých dobrých rodičov, pretože oni ma teda tým, že ja som si tú ambulanciu otvorila od nuly, tak ku mne prišli tí rodičia, ktorí ma sledujú, ktorým som podľa mňa sympatická možno aj tým, ako prezentujem tú medicínu, ako to robím a možno aký som človek, takže ja väčšinou mám tak tie maminky naučené, že oni majú naštudované to, čo ja som odporúčala a idú tou metódou, že začnú presne nejaká toaleta nosa, inhalácie, takú tú klasickú nejakú vitaminoterapiu a ak to nejde ďalej, tak my proste pritvrdzujeme, že ja mám taký názor, čo najmenej liekov, kým sa dá, pre bábätka, aj pre staršie deti a pomaličky podľa toho, ako treba, pritvrdzujeme, ale samozrejme sú situácie, kedy musíme dať hneď tie lieky. Ja teda veľmi bojujem za to, aby sa nepodávali antibiotika zbytočne, antibiotickú rezistenciu, naozaj robím o tom príspevky. Mám aj osobnú skúsenosť, bohužiaľ, vlastne sama zo svojho súkromného života, pre mňa to je o to dôležitejšie a to isté platí aj u detí, že ja sa naozaj snažím tým antibiotikám vyhnúť, ale zase máme situácie, kedy ich musíme dať. A to je jedno, že či má dieťa nejaké CRP, nemá CRP, proste niekedy klinika, alebo teda vždy je klinika najdôležitejšia, že ja stále hovorím, aj mňa to tak učili, že neliečíme my čísielka, ani výteríky, ani čo je kde napísané. My riešime pacienta, my riešime to, čo vidíme a ako dieťa vyzerá. Takže toto je za mňa také dôležité. No a čo sa týka tých rodičov, ja si myslím, že už sa od toho upúšťa, že rodičia už nechcú mať plné tašky igelitku, že idú z lekárni, aj keď sú takí. To je o tej voľbe, že sú ľudia, ktorí kým neodídu s liekmi, s receptami, ja neviem, sú ľahšou peňaženkou, tak sú neni spokojní a vy ste pre nich zlý doktor, podľa mňa, lebo ste to nenapísal, ale sú proste rodičia, ktorí to vyhľadávajú a ja si myslím, že teraz je teda tá voľba toho, že si môžeme aj toho lekára vybrať, alebo teda, že čo chceme my a rozhodnúť sa. Takže ja skôr teda tak idem, že pokiaľ sa dá, tak čo najmenej, keď treba, tak teda pritvrdíme, uvidíme, ako bude podľa kliniky, aký je stav. Veľakrát to stačí a keď nie, tak preliečíme. No a myslím si, že rodičom to potom aj vyhovuje, pretože aj samé o sebe napríklad antibiotika, niektorí ich chcú naozaj na všetko a také to, že ja zajtra idem preč, tak teraz mi rýchlo niečo napíšte, lebo ja potrebujem byť zdravý, to tak nefunguje, hej, že ako sa hovorí, že keď máte dobrú chrípku, podľa mňa ľudia, ktorí zažili pravú chrípku, vedia, čo to je chrípka. Pretože to, že vy poviete, že mal som soplík a bolo mi zle 2 dní, to možno obyčajné prechladnutie máte a nemáte chrípku. A preto oni povedia, že čo sa mám očkovať, veď to za deň mi je v pohode. Ale kto má naozaj pravú chrípku, to je, nemláte sa človek postaviť, veľká, ja neviem, únava svalov, bolesť svalov, vysoké teploty, niekedy aj týždeň, 2 a u dospelákov, naozaj výrazné 40-ky, že proste cítite sa, že už zajtra tu nie ste a už neviete, ako by ste si pomohli, tak podľa mňa tam vtedy zbadáte, že čo to je a chcete, aby vám bolo čím skôr lepšie. Takže to je veľmi také individuálne. Ale ja som tak, že skôr menej liekov ako viac.
Stres nielen zo školy, ale celkovo určite ovplyvňuje aj fyzické zdravie, či deti alebo dospelých. Čo by ste odporúčili rodičom, ako podporiť psychickú pohodu u detí, ktoré idú do školy a možno najmä u tých prvákov na základnej škole alebo tých, ktorí idú do škôlky prvýkrát? No, za mňa do škôlky, my sme sa na to chystali, pripravovali sme sa, rozprávali sme sa o tom. Podľa mňa deti treba na to chystať, že či už nejakou formou nejakej knížky, že ukazujete, tu máte knížku, sú krásne teraz publikácie, idete do školy, že čo tam budete robiť, že prídeš tam ráno, prezuješ sa. Lebo ja si myslím, že deti by mali vedieť, čo ich čaká. To isté aj, keď napríklad, ja neviem, ideme deti očkovať, alebo čo. Samotné očkovanie je veľmi stresujúce, či už pre dieťa alebo pre rodiča, ale keď na to nachystáte to dieťa, že mu poviete, tak podľa mňa sa s tým dá pracovať. Možno to nebude hneď na prvý krát, ale postupne to vidíte. Ja to veľmi vidím aj v tej ambulancii, že naozaj sa dá pracovať s tými deťmi, aj s rodičmi. A je to o tom prostredí, o tom, aby sa dieťa nebálo sa vyšetriť. To tiež podľa mňa veľmi dôležité a snažím sa to tak viesť, len tiež to není úplne štandard možno u nás, v našich končinách, že dieťa sa nemá báť, aby vedelo, hej, aj na to vyšetrenie, lebo oni naozaj vedia krásne spolupracovať, len vy si ich musíte nejako získať. No a to isté je aj pre tou škôlkou, že keď oni vedia, čo ich čaká, do čoho prídu, môže byť samozrejme, že tie prvé dni sú také ťažšie, že proste detičky trošku aj poplačú, ale väčšinou to tak zvládnu, že keď tá maminka ocko odídu, aj keď im je ťažko, tak tie deti to proste potom už počas dňa zvládajú dobre, že už tá pani učiteľka povie, že odišli ste a už bolo dobre. Takže za mňa si rozprávať a hovoriť im o tom a chystať ich a tak, aby sa nebáli a hlavne nejako nestrašiť, neplašiť. My v takej niekedy možno dobrej viere alebo vôli robíme také veci, čo podľa mňa sú kontraproduktívne. Ja to tak poviem, že na nás, na tú našu sféru, nemám rada, keď rodičia hovoria a pôjdeš doktorke a tá ťa pichne, keď si teraz zlý a ja neviem, a dostaneš do zadku inekciu a tam ti dajú lieky a neviem čo. A oni nám tak ako keby robia tú kontraproduktívnu službu, pretože vy sa snažíte, aby vás tie deti mali radi, aby sa vás nebali, aby prišli do tej čakárne, aby sa pohrali a potom proste rodič vám toto povie, tak tá vaša snaha proste je podľa mňa zabitá v tej chvíli. Takže toto je také, a to isté je aj podľa mňa so školou, že niektorí tí rodičia si to možno neuvedomujú, ale ja som všelijaké tiež počula veci, alebo povedia vám, že ja neviem, a pôjdeš tam, alebo tam ťa nechám a prídem až povedie, alebo keď nebudeš dobrý, neprídem ťa zobrať. A to je podľa mňa najhoršie, čo môžete spraviť tomu dieťaťu. A toto by sa mali tí rodičia si dávať pozor na to, lebo pre nich to je možno taká banalita, že len takto povedia, ale že tí deti to podľa mňa vnímajú. Asi to tak, ako keby oni prenesú do toho svojho a oni nevidia to, že ale vy prídete, oni len vedia, že ak tak nepríde, hej, oni si možno to iba zoberú z toho. Čiže nemáme deti strašiť. No určite nie strašiť, za mňa nestrašiť, neklamať a povedať pravdu. Akože tiež, že nič tu nebudú robiť, to tiež nie je dobré, pretože a my ideme očkovať, viete, že ja to tak poviem, nie, príde včielka za chvíľku odletí, dobrá včielka. Ja to mám tak rada. No a myslím si, že to je lepšie pre tie deti, pretože naozaj, keď vedia, čo ich čaká a neklamať ich, pretože oni si to uvedomujú. A potom sa budú báť. Potom, keď naozaj pôjde to dieťa na nejakú preventívu a povedie mama, že ale nič ti tam nebudú robiť, ona sa bude báť, lebo aj minule to povedala a bolo to pichanie. Čo je to, čo rodičia najviac z hľadiska zdravia deti podceňujú? No napríklad, podľa mňa aj toto, ak si to prenesieme na tú škôlku, že veď má len nejaký soplík, dneska vydrží, alebo dám ho, veď to nevadí. Ako na jednej strane áno, ale na druhej strane môžeme zbytočne rozbehnúť niečo. To isté je nejaký tréning. A veď na tréning môže ísť, veď to je v pohode. Podľa mňa to není v pohode, pretože tamto sa ešte viac rozbehne a skôr a potom sa to dieťa ťažšie vylieči alebo má horší priebeh toho ochorenia. Takže za mňa takéto podceňovanie toto, že možno bagatelizovať nejaké veci, že to je najhoršie. A ešte, čo je podľa mňa není dobré, je keď sa tak porovnávajú deti a rodičia porovnávajú. A to je jedno, či má mesiac, 2, rok, 5 rokov, 10. To netreba, každý sme iný, fakt, že sme individuálni, či už, ja neviem, v rámci nejakých hobby, nejakých krúžkov, alebo proste tej genetiky toho, tie imunity, každý sme iný. Takže neporovnávať ešte, toto nie je dobre, keď rodičia robia. Aj napríklad, ani nie, že druhé deti, ale súrodencov. Ja neviem, on rozprával, keď mal 3, prečo ona nie. On to robil, ona to nerobí. Toto nie je dobre robiť, každé je iné. Porovnávanie vytvára tlak vytvára stres a sme v začarovanom kolečku. Áno, a oni potom prídu a sami sa zostresujú, že ale veď ona to robila, on to nerobí, čo mám robiť? A možno to naozaj chce len čas, možno mesiac, hej, a príde to, len oni to tak už presne porovnávajú, no.
Čo by ste dopriali každému škôlkárovi a školákovi v novom školskom roku? Ja by som im dopriala, aby sa im v škôlke páčilo, aby si našli dobrých kamarátov, pani učiteľky, aby si všetci sadli, aby všetkým vyhovovalo a hlavne, aby sa tie deti podľa mňa cítili dobré a boli tam spokojné a šťastné a hlavne nech sú zdravé. To je dôležité. To som mala asi prvé povedať. A čo by ste odkázali rodičom pred začiatkom školského roka? No, rodičom by som v prvom rade odkázala, že nech sa nestresujú, nech to berú v pohode, v kľude, nech postupne trošku začnú sa na to chystať, možno ten posledný augustový týždeň. Ja mám taký pocit inak, že pre niektorých to bude aj také vykúpenie, že už tak ťažko čakajú, kedy tie prázdniny skončia. A tak všeobecne, že možno, aby naozaj tie deti nejako netlačili do niečoho, do čoho oni nechcú ísť, na čo možno sa necítia. Nemusíme byť všetci hneď prví v rade a mať čo najviac krúžkov a všetko tip-top, neporovnávať ich a dať taký priestor tým deťom a asi sa s nimi rozprávať. Naozaj, že možno aj to, že čo sa im páčilo, ako to zvládli, aký mali z toho pocit. Podľa mňa tie deti to už vedia povedať, aj tie malé deti vám. A tie vám to tak úprimne ešte povedia a to je podľa mňa dôležité, že aby sme s nimi komunikovali a podľa toho to potom prispôsobili. A keď naozaj sa tie deti na to necítia, nezvládajú to, nemajú z toho dobrý pocit, boja sa niečoho, nechcú to, tak ja by som počúvala tie deti. A že nešla by som si, ako sa to niekde tak hovorí, čítame to, že nešla by som si tú svoju cestu, možno tých rodičov, lebo niekedy máme ten pocit, že tí rodičia si tak to svoje prežívajú, ale nechla by som to na tie deti. Monika, ďakujem, že ste si našli čas prísť do nášho podcastu a podelili sa s nami o množstvo praktických rád, ktoré môžu rodičom pomôcť zvládnuť začiatok školského roka s väčším pokojom a istotou. Želám vám veľa spokojných malých aj väčších pacientov, veľa energie, zdravia, aby vás vaša práca aj naďalej naplňala a bavila. Ďakujem veľmi pekne aj za pozvanie, aj za príjemný rozhovor. A vám ďakujem za to, že ste počúvali náš podcast a ak sa vám táto epizóda páčila, nezabudnite ju zdieľať s ďalšími rodičmi, ktorí sa práve pripravujú na nástup svojho dieťaťa do školy a na začiatok nového školského roka. Prajem vám krásne dni.